Ľudo, máš za sebou históriu v poisťovníctve a v tej oblasti sa často riešia tie poškodené čelné sklady. Ty si s tým prichádzal do styku, alebo toto nebola tvoja prax? Bola aj toto moja prax, nie vždycky. To boli len čelné sklady, boli to častokrát aj komplet auta, totálky, aj väčšie škody. OK, ale tá dnešná téma bude ohľadne čelných skiel a ich možnosti poistenia a poškodenia, lebo prichádza obdobie, kedy budú cesty plné kamienkov. A nedávno bol na Top Speede článok, ktorý mal v priebehu 2 týždňov takmer 500 000 pozretí, ktorý riešil vec starú ešte presne 2 roky vlastne, lebo v októbri 2014 Najvyšší súd Slovenskej republiky rozhodol, že v rámci PZPčka musia byť poisťovne ochotné preplatiť tomu poškodenému aj opravu alebo výmenu čelného skla. Teória je teda krásna vec, prax je trošku zložitá, pretože hneď sa ľudia pýtali dolu v diskusii pod tým článkom, že akým spôsobom majú riešiť to, keď sa im to čelné sklo poškodí na ceste, že či majú toho človeka dobehnúť, zablokovať, predbehnúť, fotiť si ho, alebo majú použiť tú čiernu skrinku a kameru na čelnom okne, ktorá by toho vinníka zdokumentovala. Ale častokrát ti priletí kameň, ani nevieš odkiaľ a prosto okno je zrazu poškodené. Čo s tým môžu ľudia robiť? Ako to riešiť? No prvá podmienka, ak to chcú riešiť z povinného zmluvného poistenia, musia mať na to vinníka. To znamená, povinné zmluvné poistenie je o tom, že nekryje samého toho človeka, ktorý to má uzavreté, ano. Ale kryje vždycky druhú stranu. To znamená, keď ja idem na vozidle, uletí mi kamienok, musím nájsť vinníka. No a ako ho hľadať? V prvom rade ho treba hľadať tak, aby človek neohrozil samého seba a správal sa teda bezpečne v premávke, plynulo, tak ako x zákonov policajných o tom hovorí. Čiže tým chceš povedať, že vlastne treba ho dobehnúť alebo nejako ho najbližšie zastaviť pri príležitosti buď na križovatke osloviť alebo na pumpe alebo niečo? Keď vieme a sme si istí alebo aspoň takmer istí, že teda pred nami ide nejaké povedzme Tatrovka alebo nemusí to byť len nákladné auto, treba ho dobehnúť, keď je na to možnosť zastaviť, ukázať mu, že toto som tu nemal, teraz toto mám, že to je od vašeho auta. Keď je človek prístupný, čo by teda mal byť, pochopí túto situáciu, tak je potrebné spísať s ním zápis o nehode. Okay. Kde ja som ako poškodený a on je ako poistený a vinník. To je ten zápis o nehode, tá A4, ktorá je vlastne povinnou súčasťou výbavy auta, hej, už nejakých pár rokov na Slovensku. Áno, to je ten zápis. Dobre, čo za predpokladu, že ten človek nesúhlasí? Že on povie, to určite nebolo odo mňa, dokáž mi to a tak ďalej. Ľudia sú vozní, takže teda bojuje so mnou, hej, nechce to priznať. Za predpokladu, že nesúhlasí, je tu možnosť privolať policie. Kvôli čelnému sklu? Určite, hej, ne. Nebudú to policajti brať tak, že to je mrhanie ich drahocenným časom, alebo tak, veď policajti sa majú volať k škodám vyšším, ako je koľko? 10 násobok minimálnej mzdy, či koľko? Okolo 4 000 eur, hej. No, tak čo v prípade, že riešime čelné sklo, ktorého oprava stojí čo? 200 eur? 250? Môže byť oprava, môže byť výmena. No. Človek nemusí vedieť, koľko stojí to sklo, čiže môže sa zahrať trošku na blbého. Povedzme, no dobre, ale teraz povedzme. Čo keď prídu policajti kvôli čelnému sklu? Nebudú perovať toho, kto ich zavolal, že to kvôli takej kravine ste nás otravovali? Nebude taký problém? No, človek by mal povedať, že on to není kvôli tomu sklu, ale kvôli tomu, čo sa odohralo, že teda človek, ktorý bol predo mňou alebo vozidlo, tak ja sa domnievam, že to je od neho kamienok, on tvrdí, že nie. Hej. Chcel by som prešetriť danú situáciu, ak je to možné. Pane. A už je to na policajtoch, ako to oni potom vyriešia? Už sú oni rozhodcovia? Samozrejme. No dobre. A keď neviem, odkiaľ to priletelo a zrazu tresk a bude to len ďobanec, ako na tomto čelnom skle sú dva, k tomu sa ešte dostaneme, ako veľké môžu byť, nemôžu a podobne, ale keď to rovno priletí a ešte to rozpráska to čelné sklo a neviem, odkiaľ, tak čo vtedy, čo mám robiť? No ja ešte skúsim inú možnosť pred to zaradiť. Ešte je to možnosť, že viem, od koho to priletí, ale to vozidlo nemá povinné zmluvné poistenie. Pretože aj takéto vozidla jazdia na cestách. Áno, áno. Špecialita. A v tomto prípade vlastne sa vzťahuje to isté právo, ktoré by bolo na poistiteľa vozidla, ktoré by malo mať povinné zmluvné poistenie, ale ak ho nemá, tak toto prechádza právo, respektíve povinnosti na Slovenskú kanceláriu poistiteľov. Dobre, teraz v ľudskej reči. Čo sa vlastne deje, že človek to má niekde nahlásiť? Existuje inštitúcia, ktorá by mala uspokojiť poškodeného, pokiaľ mu to rozbije vozidlo, ktoré nemá PZP.
človek ju hľada na internete, alebo teda majú, predpokladám, nejakú web stránku, hej? Určite, hej, je to Slovenská kancelária poisteľov, majú stránku na internete, je to riadna, seriózna inštitúcia. Dobre. Čo teda za predpokladu, že kameň mi strelil do okna, ja neviem, odkiaľ sa to stalo, mohlo to byť v noci, za šera, alebo v daždi, alebo jednoducho auta idú predo mnou, auta idú oproti, stáva sa aj odproti idúceho vozidla, že to odstrelí. Čo mám robiť vtedy? Pokiaľ neviem, kto je vinníkom, tak nemôžem túto udalosť nahlásiť z povinného zmluvného poistenia, pretože tam musí byť podmienka, že je vinník známy. A vinník to nahlási, súhlasí s tým. Dobre, čo sa dohodnúť so sestrou, s bratrancom, s mamou alebo s kamošom? Ešte by som upozornil možno, že pokiaľ by sa išlo týmto smerom, že sa človek dohodne s kamarátom alebo susedom, alebo ako vravíš, nejakým rodinným príslušníkom, že to niekde nahráme, že teda kamienok z tvojho auta mi poškodilo sklo. No. Tým pádom by boli splnená podmienka, že je aj vinník, aj poškodený. Áno. Ale poisťovne to skúmajú, tieto udalosti, to znamená, môže sa stať, že zistia, že je tam pokus o poistný podvod a na Slovensku, teoreticky, alebo nie len na Slovensku, to môže potom byť opletačky s týmto. OK. Tak nebudeme skúmať teraz, aké šance majú vyriešiť to, že teda sa to naozaj stalo, alebo sa to nestalo, lebo ak bývame na tej istej ulici, buď s rodinou, alebo s susedom, tak sa to mohlo stať aj na tej ulici, ale asi to tak to skúša viacero ľudí. Tak povedzme, že toto je slepá ulička, hej? Že skôr z toho môže byť problém ako nejaký úžitok. Dnes už sú rôzne čelné skla na autách, hej? Povedzme od úplne jednoduchých čelných skiel, ktoré možno ani nie sú tonované, až po čelné skla, ktoré už nemajú len snímač na automatické spustenie stieračov, ale aj sledovanie jazdných pruhov a radar a kamery, ktoré sledujú aj kvalitu pohybu a podobne. Všetko možné. Takže v akom zhruba rozpetí sa od tých najlacnejších a od povedzme Fabia až po nejaký Mercedes triedy S so všetkými systémami bavíme, čo sa týka ceny za výmeny okn. V akých ceny, asi sumách sa pohybujeme? Ceny za výmenu alebo ceny aj za náhradný diel? No za komplet rok. Komplet. Najlacnejšie auta, keď povedzme, že by sme nešli do originál dielu, ale nejakej repliky, tak sme niekde na úrovni mierne nad 100 eur. OK. A najdrahšie, povedzme extrémne drahé, vynecháme, čo jazdia 1-2 po Slovensku, ale také Mercedesy 3 S, tak sme niekde na úrovni 1000 plus minus. Záleží konkrétne od výbavy vozidla. OK. Možno aj na 1000. Čo vlastne stále nesplňa tú podmienku, keď to teraz uvažujem nad tým, volať policajtov k cene. Nesplňa. Tvrtinovej, vieš. Nesplňa, ale niekedy je, to možno, to, je to možno dobré. Lepšie ako sa pobiť niekde na pumpe, nie? S tým Tatrovkárom alebo tak. Hej, hej, hej. No fajn. Ďalšia vec ešte. Ono je to v podstate aj súčasť technického stavu vozidla. Pokiaľ na tom okne je nejaký ďobanec, je možné jazdiť s tým a nemusí to človek hneď dávať opravovať, alebo každý jeden treba riešiť okamžite? Lebo je riziko, že bude zabavený technický preukaz o nespôsobilosti jazdy a podobne. Ako to tu funguje? No, je také pravidlo, že ďubky, nazvime to ľudovo teda ďubky, alebo teda poškodenia od kameňov, väčšie ako 20 mm v priemere, technický stav vozidla s takýmto poškodením už nesplňa predpoklady pre jazdu na komunikácii. Moment, a je úplne jedno, kde sa to nachádza? Napríklad, musí to byť sam... možno má viac než 20 mm, ale je to, pozri sa na rozhraní, že čiernej plochy a začiatku okna, čiže... Hovorí sa tomu problém. Zorné pole vodiča, to znamená, je to to pole, kde zasahujú stierače pri svojom pohybe. No, ten tu zasahuje, ale človek nič nevidí. Tadiaľ sa nepozerá zvon. To už by si si doriešil s policajtami, ale okay. Zasahuje. Dobre. Alebo teda je... Super. V poli, kde stierať stiera. OK, dobre. Tie, ktoré sú menšie ako tých 20, môže mať aj rok? Podľa zákona môžeš, ale je zase druhá záležitosť, že môže sa stať to, že buď sa zväčší tá daná, to dané poškodenie, alebo zapríčiní prasknutie skla a prídeš kvôli 30-eurovej oprave o celé sklo. Čiže zároveň platí, že tie také do zhruba tých 20 mm sa dajú aj opravovať bez toho, aby sa to okno muselo vymieňať? Dajú sa opravovať a čím skôr treba opravovať. Okay. Lebo sa to zaniesie špinou a už tá oprava nebude tak kvalitná, prípadne tam bude vidieť stopu po oprave. A špeciálne, keď sa blíži zima, tak ako teraz,
keď sa do toho dostane voda, zmrzne to tam dobre v noci. Toto sú špeciálne prípady, keď tie okna začnú praskať a pracujú hlavne v noci, keď človek v aute nie je. Hej, určite to treba opraviť vždycky, keď človek vidí, že má poškodenie, či už menšie, väčšie, ide do odborného servisu, tam mu povedia, či stačí opraviť zaliatím alebo je nutná výmena. Netreba z toho odkladať. Dobre, bavili sme sa o tom PZP poistení a o tom, že ten súd, najvyšší súd Slovenskej republiky, čiže voči tomu už neexistuje odvolanie a už sa to nebude znova riešiť ani otvárať, je to jednoducho tak, nutí povinnosť dávať tým všetkým poisťovňam, aby to čelné sklo zaplatili, pokiaľ je známy vinník a priznal sa k tomu. Existuje možnosť pripoistiť si len čelné sklo, bez toho, aby som musel mať havarijnú poistku na celé auto? Alebo to takto nejde skombinovať? V niektorých poisťovňach je taká možnosť pripoistiť si čelné sklo buď k svojmu PZP poisteniu, to znamená, že poisťovňa, myslím si napríklad Unika, mám tam PZP a viem si k tomu pripoistiť tiež u nich pripoistenie čelného skla. A v tom prípade nemusím hľadať vinníka? A v tom prípade nemusím hľadať vinníka a správa sa to ako havarijné poistenie. Len na to čelné sklo, to znamená, tam si zvolím, ako chcem variantu poistenia, povedzme 200 eurové sklo, 400, 600, 800 alebo 1000, od toho sa bude odvíjať ročné poistné a pokiaľ sa mi niečo stane, tak ja nepotrebujem žiadneho vinníka, nič. Keď si taký z fachu poisťovákov, alebo teraz z toho prostredia poisťovníctva, tak vieš mi aj tak z hlavy povedať, že ktoré tie poisťovne ponúkajú takú možnosť, lebo asi to nie sú všetky, či? Nie, nie, sú to väčšinou také, povedzme, menšie. Začne možno opačne. Najväčšia poisťovňa Allianz, Slovenská poisťovňa, neponúka túto možnosť pri poistenia čelného skla ani k svojmu PZP poisteniu, ani k cudziemu PZP poisteniu. To znamená, u nich by sa to dalo riešiť jedine kompletným havarijným poistením. Okay. Je tu poisťovňa Unika, Wüstenrot, sú to povedzme menšie poisťovne, pokiaľ viem, aj keď sa menia každú chvíľu tieto ich nejaké kampane alebo podmienky, tak tieto poisťovne ponúkajú, prípadne aj z Union poisťovňou, pri poistenia čelných skiel. Je tam potom rozdiel, niektoré to robia len, ak je PZP poistenie priamo u nich. Okay. A napríklad, neviem, či AXA nie je taká, že to robí aj pre cudzie PZP poistenie. To znamená, prídem do poisťovne nejakej, aby sme to nevzťahovali na AXU, a dostajem tam pripoistenie čelného skla. Len tento produkt. Čiže ich nezaujíma, kde mám PZP, či mám havarijné poistenie. Okay. Opýtajú sa ma, akú mám, aké chcem mať krytie, spravia na to poistnú zmluvu a tým to končí. Stručný súhrn tohto celého je asi o tom, že pokiaľ chce byť človek istý a krytý, že keď mu kamienok rozbije čelné sklo, ktoré dneska nie je úplne lacná záležitosť, je ideálne buď, aby mal kompletné havarijné poistenie, môže mať čiastočné havarijné poistenie, to je síce kapitola sama o sebe, ale je to lacnejší produkt, kde sa niektoré veci na vozidle nepodliehajú poistnému kryťu, napríklad krádež, tam nebude mať, ale bude tam mať kompletné vozidlo aj s čelným sklom. Čiže buď ide na to týmto smerom, alebo skúsi pozrieť produkty, ktoré ponúkajú len pri poistení čelného skla, či už s PZP poistením danej poisťovne, alebo taký produkt, kde je to úplne samostatné čelné sklo pripoistiť. Je ich málo, ale možno sa nájdu. Okay. A druhý rozdiel, alebo teda druhý faktor, pokiaľ človek nejde na to týmto smerom a povie si, že dobre, z PZPčka vinníka mi to vždycky bude kryté, tak musí na to myslieť, práve na to slovo vinníka, on musí nájsť človeka, alebo nájsť, musí tam byť známy vinník, to znamená... Ale nemusí to byť tvoj známy, nemal by byť dokonca. Mal by to byť reálny vinník. Okay. To znamená človek, alebo teda osoba, ktorá viedla vozidlo, ktoré, od ktorého odskočil kamienok, poškodil to sklo. Táto osoba musí byť teda identifikovaná a musí súhlasiť a nahlásiť aj z jej strany do poisťovne, že ona spôsobila z PZP poistenia tú a tú škodu. A predsa mi napadlo niečo ešte. Povedzme, že ten človek to prizná, že, alebo teda, že súhlasí s tým, že to bola moja vina a od môjho kolesa to odskočilo. Čo sa jemu stane v priebehu pol roka, roka? On bude nejako sankciovaný, trpeť bude, alebo to prejde len tak, že bez povšimnutia. Opäť z hľadiska tých financií v tom poisťovníctve. Hej, asi narážaš na to, čo máme všetci radi, alebo niektorí menej radi. Sú to bonusy a malusy pri poistení. Týkajú sa povinného zmluvného poistenia aj havarijného. No. To znamená, je to záležito poisťovňa od poisťovne k tomu inak pristupuje, ale trend je taký, že pokiaľ je poistná udalosť,
tak ďalší rok je možné, že zdvihne ročné poistné tzv. Malusom. O koľko zhruba? Pohybuje sa to rádovo do 10%. Zvýšky toho PZP? Zvýšky jednoročného poistného. To nie je také hrozné. Pokiaľ platím 200 eur, povedzme nejaké stredná trieda vozidla, tak budem platiť 220. Iba rok alebo roky od teraz? Myslím si, že je to na 24 mesiacov, tá história. Takisto ideme aj do bonusov, tiež to platí, keď není poistná udalosť, tak je tých 5 až 10% lepšie. Pri havarijnom poistení je to rapidne viac, tam ideme až do 50% niekedy. Dobre. Ja ti veľmi pekne ďakujem za taký múdry ďakujem súhrn. Ti pekne, dúfam, že sme pomohli. Veľmi, veľmi. Na dovozí SK sa dá spoľahnúť, teda sa. Tešíme sa.